Ahojte, moji drahí. Mám pre vás výklad na ďalších 7 dní, takže odteraz 7 dní, odkedy si pozrite toto video, pretože toto video nemá časový limit, takže kedy si ho pustíte, kedy vás našlo, odtedy 7 dní. Takže anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovi, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Dáme si tieto karty, ktoré som ja nalepila, sú tu rôzne karty. A uvidíme, že čo vyjde. Sú tu orkálové karty. Ďalších 7 dní. Čo môžeme očakávať, kolektív? 7 dní. Milí archanjeli, duchovní sprievodcovi, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj. 7 dní. Čo očakávať ďalších 7 dní? Kolektívne. Pre niekoho z vás, ktorí ste veľmi smutní, ako nie že smutní, ale stále pracujete, áno, a chcete niečo dosiahnuť pre seba, ale vaše sny sú, máte pocit, že sú nedosiahnutelné, ale ste tak, ako stále idete, nie ste ani negatívni, ani veľmi pozitívni, ale proste idete. Nefunguje to, lebo ste totálne smutní, hej. Pre vás čaká nejaké prekvapenie. Dostávate nejaké prekvapenie. Máme tu jednorožca. To zázračné prekvapenie. Šťastné prekvapenie. Pre vás všetkých, ktorí máte takéto pocity. Niečo veľmi dobre sa stane vám, áno. Potom máte nejaký talent. Máte veľmi dobrý talent na niečo. Možno ona má tú gitaru, alebo čo to tam má. Možno snívate hrať, spievať, robiť niečo. Mali by ste sa podeliť o tento dar, ktorý máte s ostatnými. A možno máte sny, ktoré sú veľmi také, že máte niekedy aj strach vo snoch, že sa bojíte, že niečo na vás útočí, alebo nemáte dobré pocity vo snoch, vo sni, keď sa vám niečo sníva. Tu, čo píše, je, že ste silnejší než ktokoľvek, kto vám chce ublížiť. A táto veta je veľmi, veľmi dobrá, pretože nemáte sa za to hanbiť ani nič, že sa bojíte, alebo že máte strach z niečoho. Nemáte sa za to hanbiť, ale pracovať s tým. A táto veta, že ste silnejší než ktokoľvek, kto vám chce ublížiť, opakujte si to, ľudia, pretože to je tak. Vy ste mocnejší než ktokoľvek, pretože vy si uvedomujete veci, vy chcete meniť veci, vy len potrebujete viac síl, viac pozitívnych vecí, aby sa vám stalo v živote a vy budete ako strela. Áno, vy strelíte hneď okamžite na vrchol. Lebo vy potrebujete len trošku pozitivity, trochu toho, aby vám to, áno, ukázalo, že áno, že veci sa dokážu meniť a že bude. A vy, ak toto dostanete, ste ochotní ísť, áno, takže nebojte sa, ste mocnejší než ktokoľvek. Kto vám chce ublížiť? Takže nemajte strach. Nebojte sa. Čo ešte pre kolektív na ďalších 7 dní. 7 dní. Inšpirácia. Áno, vy potrebujete inšpiráciu do života. Potrebujete zmysel života. Potrebujete, aby ste vedeli, že ste dôležití. A ďalších 7 dní budete to zisťovať. Budete dostávať inšpirácie. Budete vidieť, že sa o vás niekto stará. Že chce, aby ste boli šťastní, aby ste dosiahli svoje ciele. Čo ďalej na next 7 day? Pozitívne myslenie, idenie prúdom už čoskoro. Takže týchto 7 dní, ktoré prichádzajú, pre vás čoskoro prichádzajú dobré správy. Dobré správy už čoskoro. Pozitívne myslenie. Si dáme. A máte go with flow. Choď prúdom. Že nechajte to ísť a nech sa to vyvinie, len pozitívne myslíte.
Anjeli vás vyzývajú, aby ste prevzali kontrolu nad svojimi myšlienkami, myšlienkovými pochodmi. Robili ste si príliš veľa starostí. To spôsobuje, že vaša myseľ počas dňa preteká a v noci zle spíte. Môže byť. Takže myslíte, môže žltepierko vám niečo hovorí, možno ste našli. Takže to je odkaz pre vás, že máte pozitívne mysleť a ísť prúdom, ano, že nechať to tak, lebo čoskoro vás čakajú dobré správy. Je tu nejaký zväzok, manželstvo, puto, spojenie. Čo to znamená manželstvo, puto, spojenie, prekladky? Nejaká zmluva z minulého života, past life karma, nejaká z minulého života karma, nejaké dohody, nejaké zmluvy. Ste v procesu toho. Ja by som povedala, že to pre vás sa bude končiť. Možno z minulého života nejaké manželstvo, ktoré vás ťaží aj v tomto živote, bude zavolať Archaniela Michaela, že chcete preseknúť všetky puta z minulého života, zo všetkého, čo vás ťaží, všetky zmluvy nech sú zrušené, áno. Očakávajte zázrak. Máte očakávať zázrak. Táto zmluva, ktorú tu vidím, dáva anjel. Je to nebeská zmluva, ktorú s vami dali, že budete mať všetko, po čom túžite v tomto živote. Past life karma. Falošný človek. Takže tá vaša karma sa s tým falošným človekom. A ja si myslím, že sa to končí, pretože mám taký pocit, že koniec. Ako karta smrť, že koniec. Zavrete za tým dvere, za tým falošným človekom z minulého života, ktorý vás otravuje aj v tomto živote, áno. Toto je veľmi pekná karta. Lebo čakajú vás dobré správy. Očakávajte, áno, inšpiráciu, pozitívne myslíte. Ono vždy je to tak. Dávajte sa aj teraz týchto 7 dní pozor, pretože to ono vždy je to tak, že ak sa cítite dobre, ak začnete mať pozitívnu myseľ, ak začnete hneď, okamžite, už idú do vás a už, a keby videli, že sa usmievate, máte pozitívny ste to, ako keby ich to škralo, že nebudeš veselá, alebo veselý, nebudeš. A začnú do vás, takže nerajte sa zatiahnuť do týchto hier, pretože to sa netýka vás, to sa týka tých ľudí, nie vás. To není váš problém. Čo ďalej? Meditácia. Vidíte, máte byť pokojný, upokojený, máte viac ísť do seba, povedať si hello, aj home. Hej. Nerozčuľovať sa nad zbytočnosťami, nemyslieť nad vecami, ktoré nemôžete zmeniť, pretože je to minulosť, už to nezmeníte, to sa ustalo, už nič z toho. Hej. Takže netrápiť sa. Verte sami sebe. Komunikujte sami so sebou, so svojou dušou, ktorá je pripravená vám pomôcť, ktorá je pripravená vás pochopiť a ktorá je pripravená vám dať tú lásku, ktorú má v sebe. Vy takisto. Milujte sami seba, dajte si všetko, čo potrebujete. Hlavne, ja chcem ešte jedno povedať. Verte sami sebe, pretože vy jediný ste sami so sebou. Vy jediní musíte vydržať sami so sebou. Neexistuje, že by niekto iný alebo čo, že by vám dal to, čo vy potrebujete dať sami seba. Neexistuje to. Proste vy nemôžete sa nenávidieť, nemôžete si nadávať, nemôžete tak veľmi sa nenávidieť, že poviete, jo, tak sa neznášam, nenávidím, som sa zabil radšej, ak toto.
To nie je dobre, trpí vaša duša, pretože vaša duša, vaša podstata si to berie po smrti. Ona si toto berie. A potom má problém aj v ďalších životov s týmto, so sebaláskou. Sebaláska je aj o tom, že sa akceptujete. Akceptujete samých seba a veríte si na 100%. To je to. Nemusíte, ja neviem, že budete teraz nestarať sa o deti, lebo ja som priorita, alebo ja neviem, lebo ako sebaláska, ale nie je to len o tom, ale je to aj, čo si hovoríte vo svojej mysli, sami sebe. Ako komunikujete sami so sebou, aké slova si hovoríte. To je to. Rande. Niekoho z vás tento týždeň, týchto 7 dní, čaká rande. Niekto pôjde na rande. Niekto pôjde na rande. Vy musíte veriť. Pretože tak prekonáte prekážky. S humorom. Máte byť viac humorní. A čo to znamená is not for you? Žiadne hry pre vás nie sú. Že by sa niekto s vami hral. Že by niekto s vami chcel manipulovať alebo veci, ktoré vám zle robia, to není pre vás. Absolútne nie. Toto nemá. To nie je možné, aby ste vy akceptovali takéto veci. To nie je pre vás, áno. No, som späť. Ste to nepocítili nejako. No a toto nie je pre vás, áno, takéto veci. Hry a tieto veci. Ale pre vás je nový začiatok. Nový začiatok. A humor. Máte sa smiať, či na sebe, či na situácii, ktorú je, alebo proste sa zasmiať, smiať sa a rozžiariť vaše srdce, áno. A potom prekonané prekážky, takže vy prekonáte prekážky, the chariot, viete, voz. Taká energia to je. A verte. Dôvera. Veriť, mať vieru. Máme si ešte z týchto kariet. Uvidíme, čo tu ukáže. Máme pozitívne, negatívne, uvidíme. Michael, Boh, vesmier, zdroj. Next 7 day. Ďalších 7 dní. Dôvera. Budete môcť veriť, úprimnosť, dôvera. Niekto možno k vám prichádza, komu budete môcť veriť konečne. Akože bude to dôveryhodný človek, ale aj vy, vytrvalosť. Prekážky. Prekonáte prekážky. Lebo toto je beh cez prekážky. Naozaj, a máme tu 7-8. Pozrite sa, 7-8. Prekonáte prekážky, moji drahí. Čo ešte nech 7 dej pre kolektívnika? Ďalších 7. Viazanosť, aj tam ste mali zmluva, kontrakt. Kontrakt, nepodmienečná láska. Čistota. Sweetheart. Srdiečko, alebo zlatíčko. Bábetko tam je. Tehotenstvo. Dieťa. Tá viazanosť k čomu? K čomu viazanosť? Kontrakt. Soul contract. Viazanosť. Čo to znamená? Care. Máme tu rodinu. A tu je tehotná, ukazuje ten. Viete? A tu už má dieťa.
starostlivosť, podpora, rodičovstvo. Pozrite sa. Tak pekne vám to vyšlo. Viazanosť k rodičovstvu, k bábetku. Niektorí z vás tento týždeň môžu očakávať dieťa. A tá inšpirácia, čo vám vyšla? Inšpirácia, vízia, vízia niečoho, že toto uvidíte. Alebo niekto vám dá nápad. Niekto vám povie, počúvaj, toto by si mal robiť tak, alebo toto takto, a bude fajn. A povie, dobre, dobrý nápad. Ne, že niekto vám tento týždeň dá, niektorým z vás. Vezmite si to, čo vám rezonuje, čo nie, tak nechajte ísť. Pôvod, áno. Pôvod. 22. It's ok urobiť kompromisy. Takže tento týždeň aj niektorí z vás budú musieť spraviť kompromisy, súhlasiť s niečím, ale bude to v poriadku. Čaká vás aj harmónia tento týždeň, akceptácia a stabilita, a vy prekonáte tento týždeň nejaké obrovské prekážky a budete na vrchole. Áno, prekonáte to. Len niekedy treba spraviť aj kompromis. A bude to fajn, bude to ok. Máme tu démonov, to je jasné. Keby oni neboli, tak to by bolo raj na zemi. To sa končí. Končí sa. Tento týždeň sa pre niektorých z vás, pre mnohých z vás, sa končí rušenie práve týmito entitami. Ruší sa aj nielen týmito entitami, ale ruší sa aj ľuďmi, ktorí vás obťažujú, ktorí vám robia zle, ktorí vás... Áno, lebo máme tu koniec, máme tu harm. Máme tu... Lebo je to smrť, je to koniec. Rušenie týchto entit. Áno. Lebo teraz momentálne sa snažia veľmi útočiť a útočia aj cez ostatných ľudí. Útočia cez priateľov, cez rodinu, cez... blízkych, rovna aj cez cudzích. Takže ak oni nemôžu sa k vám dostať, pretože máte štít na sebe, máte ochranu, Božiu ochranu nad vami, ak nemôžu toto robiť, nemôžu sa k vám dostať, tak pošli ľudskú bytosť. Ľudská bytosť je horšia než tieto entity. Ak by som mala byť zavretá niekde v tmavej miestnosti na konci sveta, niekde, kde nič rozľahlé, nič není. Že ťažko by sa mi bolo dostať a zavreli by ma tam s démonom, nebala by som sa. Absolutne nie. Ale keď ma tam zavreli s človekom, ľudskou bytosťou, to by som sa bála. Lebo ľudská bytosť je horšia než oni. Áno, pretože démoni to sú nič. To sa ich bať, to je smiešne. Bať sa ich. Takže dávajte si pozor na ľudí a končí sa to pre nich. Jednoducho taký Boží zásah, že koniec. Pretože Boh vidí veľmi dobre, kto aký je. Boh veľmi dobre vidí, kto je ten druhý človek, áno? Kto ubližuje, alebo aký sú ľudia. On to veľmi dobre vie. Takže vám chce dať tento týždeň prekonanie prekážok a všetko to krásne, ktoré vás čaká, nejaký zázrak. Vás čaká tento týždeň nejaké tie znamenia, nejaké tieto veci, ale hlavné, podstatné, čo je ten záver. To znamená, že ukončenie toho ubližovania z entit, alebo ukončenie tohto týždňa z týchto vecí, ktoré veľmi ťažia, veľmi komplikujú život. Aj keď si myslíte, že nie, veľmi komplikujú život. Takže tento týždeň je toto podstatné pre vás. No a nie tento týždeň, ale 7 dní. To znamená, odkedy si pozriete 7 dní. Áno. Takže takto.
Ja sa na vás teším pri ďalšom zaujímavom nejakom výklade, ktorý mám vo svojom zozname. Budú to pozitívne výklady, áno, žiadne negatíva, ale žiadne takéto, ale budú to pozitívne výklady, ktoré každý človek potrebuje počuť, lebo oni aj sa majú stať, len niekedy je tam nejaký blok alebo to rušenie týchto entit, takže preto sa to neplní, ale inače máte to mať. Takže majte sa mi krásne a my sa uvidíme už čoskoro. Teším sa. Pa!